Herzlich willkommen, milí diváci. Vítam vás u videa, kde vám predstavím môjho dobrého priateľa a jeho motorku. Vítaj, Jaroslav. Čauko, Jakub. Ďakujem pekne za pozvatie. Ahojte, diváci. No a teším sa, že môžeme takto porozprávať. Máme otázky od divákov. Dali sme anketu na Facebook, aby nám napísali v podstate naši diváci otázky, čo majú na KTM 390 Adventure, ale tá prvá generácia, myslím, že od 2020 a nahradila ju až v tomto roku 25. nová generácia. Čiže od tej prvej. Takže začíname. Tak nám, milý Jaroslav, povedz, ako dlho máš tú motorku? Takže ja som prvé pokúkoval po Dukeovi 390-kovom. A už som bol aj na vážkach, že ísť kúpiť nejakú takú jazdenku v dobrom stave, ale potom vybehli už v podstate informácie, že bude táto verzia v podstate dvihnutá. Není to akože čisté enduro, alebo také viac zamerané na off, ale chcel som v podstate nebyť limitovaný, ja neviem, navštíviť poľňačky, prípadne také cesty, tak potom som vybral alebo šotoliny, alebo také horšie cesty, menej spevnené. Tak som sa rozhodol, že počkam za 390-kou, touto verziou. No a nakoniec toto je predvádzačka 2021, čiže bola kúpená na konci 2021 roku, takže som začal na ňu prvú sezónu v 2022. No a takto jazdím doteraz. Keď si vlastne pamätám, v tých rokoch nebol žiadny iný konkurent tomu. Také stredoľahké endurko, s ktorými sa vlastne teraz roztrh pytel. Hej, táto v podstate KTM ma zaujala, lebo má nastaviteľný podvozok. Nie až úplne, ale sú tu Apexy. Vlastne sú doby konkurent bola Honda CB500X na 17-kách, na liateniakoch. Hej, potom už prišla aj vpredu na 19-ke, ale myslím si, že váhovo akože navyšovala. Navyšovala, možno, že aj ten dvojválec je taký uhladenejší. Tento jednoválec, dá sa povedať, že na svoje kubíky je taký. Vie v tých vyšších otáčkach byť pekne. Ale určite vtedy bola ešte aj na výber CRF 250. To nebolo v možnosti voľby na tak kúpu? Tak tam mi už prišla veľmi offová. Ja som tak viac zameraný tú v podstate jazdu na ceste. A teraz nám povedz, milý Jaroslav, čo si na ňu prikúpil, aké doplnky, lebo pozerám, že nie je úplne v sériovom stave. Tak tento kryt motora mi ako vyhovoval, čiže som ho ponechal. Kebyže už bol poškodený viacej od kameňov, tak možno by sa menil za celohliník alebo nejaký kovový. Tieto som si dal dokúpiť v podstate v predajni, padacie rámy dolné, tak ich nazvem. V predajni, keď som ju preberal, mi namontovali... Je to Pavel videl? Či je to... Toto je KTM-acký. Tento dolný, tento vrchný som si dokúpil neskôr, možno o 2-3 mesiace po kúpe v 2022 a toto je SV Motech. Blastre taktiež som nemenil a akurát vyhrievané rukovete. Lebo keď je taká skoršia jar, neskoršia jeseň, tak viacej mi to vyhovuje. Keď sú ruky v teple a tak dá sa povedať, potom som kúpil, to vám možno ukázať už pre strihu neskôr. Rozmýšľal som, že či nejaké kufre, hliníky na tom veľmi veľko, robustne vyzerali. Tak som si kúpil od Red Mammoth také v podstate brašne v takej takzvanej kotve. A ešte by bolo dobre spomenúť Achillovú pätu prvej generácie 390-ky naklopené stupačky. Presne, naklopené stupačky, tak som to poriešil cez AliExpress, tiež ich budete vidieť detailnejšie pre strihu. Myslím, že dačo okolo 30, určite viac ako 50 eur som za ne nedal, nepamätám presne. Takže takto. Toľko z takých prerábok. Veľmi ma nebaví motorku prerábať, čiže som sa rozhodol len takto lightovo. Teraz môžeme prejsť na divácké otázky. Jaroslav, vyžrebuj si prosím prvú. Začnem takto. Vzhľadom na GDPR budem čítať iba krstné meno, čiže Igor sa pýta,
Mala prvá verzia 390 nejaké známe problémy s elektronikou, TFT display alebo s quickshifterom. Počul som o softverových bugoch. Napríklad o nejakých softverových bugoch ja som nepočul. Quickshifter je v motorke integrovaný, vie sa ale i elektronicky iba nejak odblokovať cez výrobcu. Mne to tuším, že ponúkali za 400. Mne to prišlo veľa. Hore ja si viem radiť bez spojky, povolením plynu, čiže nejak až tá možnosť, že s plynom hore-dole mi to neprišlo za tie peniaze akože potrebné. Čo sa týka, tu ešte napísal Igor s displejom. Tak displej zatiaľ žiadne chyby mi tam nevyhadzoval, ani pri nejakých dažďoch, keď sme prechádzali napríklad túto s Jakubom v Rumunsku, vtedy dosť pršalo v jeden deň, ale rožky displeja sa vedia zarosiť. Keď sú také zmeny počasia, že napríklad je chladné ráno, potom sa to už otepľuje, tak zvykne sa zarosiť, ale není to chyba, aby potom začala tá elektronika blbnúť. Vlastne je len zle utesnený panel. To je asi tak všetko. Asi áno. Vidím, milý Jaroslav, že tu ešte niečo chýba. Čo ti tu chýba? Na Instagrame tam jedna Nemka, čo dosť kilometrov najazdila na 390, tak jej tuším, že pri 50 000 na jazde, tak jej začal tiecť zadný tlmič, tak ja som to riešil cez AliExpress kolenom. Tuto nado mňa môže dať Jakub prelink na moje video z YouTube, kde som to v podstate prehadzoval iba za také koleno. Tým pádom je tam laicky povedané menej železa, aby nahrievalo ten zadný tlmič a následne, aby potom začal tiecť. Presne tak. Nepôsobíme tam zbytočným neprimeraným teplom na gufera. Takže ďalšiu otázku vyžrebuje Jakub. Ja samozrejme odpoviem, jak užívateľ. Jančo sa pýta. Je tá motorka pohodlná na dlhé cesty pre dvoch ľudí? Váha, sedadlo, veterná ochrana, nejaké reálne skúsenosti? Tak nejaká veterná ochrana. Ja si myslím, že na motorke fúka aj má fúkať. Keď chceš akože mať bezvetrie, buď už fakt, že do korabov, možno Jakub predstaví svoj cestovný, ako cestný cestovný korab niekedy, tam fúka minimálne. Ja som prechádzal zo 125, kde akože nejaká veterná ochrana určite bola ešte nižšia. Je cítiť nejaké bočné narázy, že napríklad na diaľnici, keď sa presúvame do iného štátu, tuto v Európe, že s tebou takto akože zamýka. Ale ja si myslím, že to patrí k tomu. Je to motorka. Mala by mať nejakých asi 175 kg plne natankovaná. Pre dvoch asi na také až trasy určite nie. Možno, že vybehnúť si s kamoškou, s frajerkou len takto do okolia asi hej. Ale nejaké takto v dvoch, ja si neviem predstaviť, ja neviem na týždeň sa vybrať v dvoch, keď ja som nabalený, dá sa povedať, že na tej zadnej sedačke s týmto s rolkou, no a po bokoch mám ešte tie tašky, ktoré budete vidieť neskôr. Ale takto vlastne sa zadlo nevyzerá úplne nepohodlne pre druhého. Základom úspechu je, že je delené, že vlastne spolujazdec je oddelený od jazdca a mu neklepe do hlavy pri každom. A tak, čo sa týka ako pre mňa jazdca, mne nepríde nepohodlné. Je dobré a je dobré si urobiť aj pauzu na tom výlete, čiže určite takto. Takže ja mám, ale tu sme trochu v svahu, 174 cm, čiže takto zhruba na rovine som na takej lepšej špičke, na takej stabilnejšej by som to nazval. Meriam 186 cm. Máme tu, ako spomínal Jarolín, jemný svah, čiže ma to núti trošku do špičiek. Ale napriek tomu, že som vyšší, tak sa to cítim sa dobre. Že nie je to úplne maličká motorka na mňa, ako napríklad MT-07. Teraz Pani figurantka. Po sklop tieto. Dolu.
Koľko? 165. Na zmrzlinu akurát. Dobre, Jarku, vyžrebuj si druhú ideme otázku. ďalšiu, niečo také zo spodu, nech napríklad František by nebol limitovaný. Ako sa porovnáva 390, túto čo máme za nami, z Tenere 700, Yamaha alebo BMW F750, stojí za tie peniaze, alebo radšej niečo iné, tak asi pravdepodobne myslí, že dané modely ako Tenere a Bavorak sú o dosť drahšie. Ja si myslím, že keď si nie si istý, či ísť do toho segmentu, akože také ľahšie endurko, viac na cestu ako do toho offu, tak jazdenku nájdeš, myslím, že už aj za 3,5 tisíc, ak nie za 4 tisícky v terajšom roku 2025, čiže za skúšku určite to stojí. Myslím si, že potom by si ju vedela jednoducho predať a byť si istý, že či ísť do toho drahšieho modelu, ako je Tenere a BMW. Hlavne je to lacnejšia a dvojková puška. Tamto sú plnotučné veľké motorky. Áno, takto. Takže ja prečítam druhú otázku pre Jarolína. Gabo sa zviduje. Ako rýchlo sa opotrebovajú originálne pneumatiky na asfalt plus občasnou šotolinou? A aké gumie ste vymenili? Respektíve asi sa chcel opýtať, že aká zmena bola potom. Takže boli tu TKC 70 Continental, na ceste výborné, šotolina tiež výborná, aj také suché polňačky, mimo asfalt už hocičo vlhké alebo po daždi, to už alebo takou rýchlejšou jazdou by som neodporúčal na tamtých pneumatikách. My keď sme s Jakubom išli do Rumunska, čiže predpokladal som, že aj nejaké mláky väčšie a také prejazdy nás budú čakať, tak som zvolil hrubšiu vzorku. A sú to 50 na 50 Mitasi. Mitasi ešte vtedy boli označené E07, zadná je plusková E07, teraz už majú nejaký dlhší názov, to si dohľadáte, kto by chcel. A akože výborne, aj tieto držia. Ja nemám problém ani na asfalte s nejakou ostrejšou jazdou. Hlavne je tu taká drobná vec, že na predný je rozmer taký trošku atypickejší, že? 100 alebo áno, asi 100 na momentík, však ja to nájdem. 100 na 90 19, ale teraz už robia aj túto pluskovú verziu Mitasu už v tom rozmere. Vtedy bola iba tá obyčajná E07 a dozadu robili aj tú N07+. Dizajnovo je to pekná pneumatika, aspoň pre mňa, a dobre drží na asfalte. Akurát asi dopredu je problém trošku s nejakou offroadovejšou vzorkou, ale to asi nikto od toho ani nechce. S offroadovejšou tak TKC 80, čo tam je, alebo myslím, že Metzeler robí také ostrejšie. Hej. Ale napríklad, jak niečo od Mitasu asi ostrejšie, neviem, či je na ten predný rozmer. Sa mi zdá, že nie. Dobre, ja ti čítam, či to si čítaš? Teraz asi ja. Dobre, čiže vyberám ja ďalej otázku. Andrej sa pýta, ahoj, aká je reálna spotreba na tejto KTM pri 120-130 napríklad na diaľnici, a či chcem plánovať dlhšie trasy, tak už sa aj plánovali. Bol som na nej, vtedy sme boli s Jakubom Rumunsko, Srbsko. A čo som bol ešte v Slovinsku minulý rok, Alpy pojazdiť, aj do Talianska sme trochu zabrdli. Takže... A vlastne sme mali ísť aj spolu do Talianska. Hej, len vtedy sa mi roztiekol táto práva šabľa sa mi roztiekla a tak to robila pekne mláčku pod sebou, čiže akurát to tak vyšlo. Škoda, že nie o dajaké 2 týždne skôr, lebo by sa to dalo pekne akože opraviť, fixnúť. No a tá reálna spotreba, ako keď takto, že som na diaľnici vynulujem, pri tankovaní si vynulujem počítač palubný, tak na tej diaľničnej rýchlosti 120-130, tak tam vybehne aj 4,5, ale potom s tými okreskami ona sa akože vyklesa, zladí sa na tých 3,5 litra. A keď si jazdím fakt, že len tie okresky kochačkov, tak sú to rovné 3, 3,2,
Čiže tam, čo sa týka spotreby, nikto sa nemusí bať, že by ho to ruinovalo. Napadla mi taká dodatočná otázka, keďže spotreba je nízka, optimálna, ekonomická, čiže lacné vozenie, poistka na motorku? Poistka na motorku asi nejakých 90 zhruba vychádza. Neviem, či som teraz si nedal, ale nespomeniem si už poisťovňu s vyšším balíkom asistenčných služieb. Neviem, či ma nevyšla niečo okolo 85 plus minus nejaké 2-3 Ečka. Ale Allianz, tak jak vie navyšovať, tak vie tam potom prihodiť aj cez 100, aj asi 110 mi teraz prišlo na tento rok, čiže preto som to menil. Na 390-kovú pušku. Hej, a to je len klasické PZP, aby ste si nemysleli, že je v tom aj havarijné poistenie. Vrhneme sa na otázku od Cyrila. Ako sa správa VP Apex podvozok na prvej verzii? 43 mm USD vidlica so zdvihom 170 a zadný monošok so zdvihom 177. Cyril sa pýta na ľahký offroad a či je nastavenie kompresie a reboundu dostatočné. Netreba meniť pružiny? Tak, na tvoju váhu dodám. Hej. To je základný, lebo vlastne váha je základný ukazateľ toho, aké si človek potrebuje nastaviť predpätie alebo pre iných, ktorí to volajú SAK. Áno, čiže čo sa týka, idem od predku, preto akože som volil aj ten model kvôli tomu podvozku White Power, čiže predok, akurát to predpätie, dobre hovorím, nie? Predpätie sa nedá šteľovať, vie sa tam nastaviť rebound a preload, čiže to je po slovensky, áno, kompresia, odskok. Jedna funkcia sa mení na pravom tlmiči, jedna na ľavom. Pekne takými klikmi to potom bude v predstihu, keď to zoberie Jakub detailne tú motorku. Netreba na to naradie, na ten predok. Ja len dodám k predku, že to sú klasické oddelené open chamber vidlice. Práva je rebound, ľavá kompresia. Hej. Alebo naopak. Čiže olej preteká voľne, nie je to closed chamber ako u drahých modelov. Hej, čiže je to takto, ako pod sedačkou to potom tiež tam môžeme dať do prestrihu, je tam tabuľka, koľko klikov si treba naklikať na taký komfort, oni to tam pomenovali šport a podobne. Na asfalte, ak si nastavíte ten šport, je to cítiť v zakrútach, aspoň ja to cítim, že je to tam tuhé. Pekne cítite odozvu od podvozku. Vzadu sa napríklad dá nastaviť iba rebound. Iba rebound alebo kompresia. Vzadu sa nastaví ten v podstate tlak predpätie, áno, predpätie na váhu podľa toho, či beriete spolujazca alebo akože ťažšiu batožinu a nastavíte iba ako rýchlo sa vracia ten tlmič do pôvodnej tejto kvázi výšky, alebo jak to nazvem. Čiže nie kompresia, ale rebound. Vzadu iba rebound viete nastaviť. A treba na to plochý šrubovák, na ten rebound. A na tú spruhu je tam pod sedačkou, je tam ten špeciálny C-čkový kľúč, alebo nejak tak sa to nazýva. Ono iba dodám, že tým reboundom sa zároveň ovplyvňuje aj kompresia. Je to vlastne dané konštrukciou toho tlmiča, ako ním preteká olej. Ale ja ako taký bežný užívateľ nie náročný, čiže ja si podvozok chválim. A keď už by som si vyberal možno nejakú inú motorku, už by som dbal na to, že či je tam aspoň minimálne také isté nastavenie podvozku, ako ponúka terajšia moja motorka. Takže máme tu už len posledné dve otázky, čiže takto si to pekne, či sú tu tri sú. Čiže Daniel sa pýta, pre úplného začiatočníka, ako je on, či je táto motorka vhodná a na nejaké víkendové dobrodružstva. Myslím, že čo bolo už povedané z nejakých zážitkov alebo skúseností z minulých otázok, tak určite áno. Určite áno, možno tak pre začiatočníka má ABS, čiže určite nejakým mylným, prudkým stlačením brzd sa nevieš dostať do šmiku,
Čiže v tom si to vieš kvázi ako nováčik našteľovať tie skúsenosti. Ozve sa ti tam to ABS-ko, ABS-ko sa dá vypnúť cez displej. Trošku zdĺhavejšie, ale dá sa vypnúť. Takisto... A drží ABS-ko vypnuté po kľúčiku, či len po chcipáku? Po kľúčiku aj po chcipáku drží. No, to je super. Ale čo nedrží, tak je kontrola trakcie a tá zasahuje akože na šotoline alebo na nejakej takej poľňačke, nepustí koleso do podstate do prešmykania. Takže tam tiež pre začiatočníka vhodné. Keď už sa bude ten začiatočník osmeľovať, vie si to vypnúť, ale zdĺhavejšie ešte jak ABS a po každom vypnutí alebo skapaní tej motorky, tak musí si to opäť zdĺhavo. Neštudoval som si, či nejaké dongle alebo nejaké také vychytávky už existujú, aby si to kvázi tá motorka alebo tá riadiaca jednotka pamätala. Dobrý, prejdeme na predposlednú otázku, ktorú sa pýta Braňo. Čaute, je tá prvá generácia 390 Adventure spoľahlivá po 40-50 tisíc kilometroch, alebo už začínajú nejaké detské choroby? Tak ja som si robil kontrolu takto v jari, ale pred rokom ventilových vôli a videl som tam, neviem, jak tú súčiastku nazvať. Jakub, keď bude ochotný, dá do prestrihu, lebo viem mu tú fotku poskytnúť. V podstate to uloženie, čo drží vačky, ale to horné také prichytenie, alebo jak by som to nazval, tých vačkových riadelí, tak je na nich vidno takzvané také akoby zapečence, akoby tam to slabo premazalo. Ale napríklad na vačke, na tej hriadeli alebo pod váčkou neboli žiadne viditeľné nejaké ryhy, šmuhy a podobne. V podstate ventilové vôle mne sa znižovali, čiže som tam menil šimy za v podstate menších rozmerov. Menších rozmerov. No a pekne som si vyladil tie ventilové vôle. Tuto výrobca odporúča každých 15 tisíc. Ja som za minulú sezónu robil niečo okolo 6 tisíc. Čiže dá sa povedať, že keď urobím túto sezónu, tak môžem si to opäť prekontrolovať. Treba dávať dole nádrž. Veko hlavy ide tak z malého priestoru, tak krkolomne, ale s grifom sa to dá zvládnuť. A potom zvyšok už na pohodu. Aký je to rozvod na tom motore? Je to DOHC, čiže Dve vačky. Dve vačky a je to štvorventil, čiže dve tieto vsakovacie, vstrekovacie a dve výfukové vačky. Je to tam jednoducho, ja som to robil podľa YouTube videa, plus mám stiahnutú túto v podstate servisný manuál. Pekne sa mi to podarilo aj mne ako takému montážnemu laikovi. Paráda. Čiže posledná otázka. A je to Emil, čiže pravdepodobne nejaký starší pán. A aj to zodpoveda jeho otázke, koľko stojí bežný servis. Na Slovensku olej, filter, reťaz a hľadám reálne čísla. Čiže áno, ja napríklad, čo som si dával bežný servis robiť, teraz má motorka 28 tisíc, čiže ja som si ventile kontroloval, cca mala 22. Mala tým pádom 22 tisíc celkový nájazd. Tak rozmýšľam, že to bol asi na 15-16 robený v KTM. A v podstate ventily my len skontrolovali, nerobili tam nič, iba v podstate s tými riskami. Olej, vzduchový filter, kontrola brzd, alebo že by menili aj túto kvapalinu, môže byť, nie som si istý, môže byť, tak vyšla na nejakých 406 eur presne. Čiže mi to prišlo dosť, čiže som si tak povedal, že ty vole, keby tam menili aj tie šimy, že do tých ventilov by sa začali akože vrtať viacej, takže to na koľko by vyšiel ten servis, na nejakých 6 kg. Čiže takto. Dá sa povedať, že bežný určite tie 300 bude stať. Takže to je relatívne dosť autorizáku za bežný servizáciu. Tam vypustia to 2 litre oleja, koľko tu môže ísť? 1,7, 1,75 možno presne. Ja tu pridávam aditívum, odkedy som videl tie škrtance na tom hornom uložení, uchytení tých vačkových riadelí, dávam aditívum. S Jakubom sme prešli na likvy moly, olej,
dávam aj Liquimoli aditívum do oleja, iné aditíva do benzínu do toho nepridávam. Jak bola teraz v podstate motorka celú zimu odstavená, tak dávam akurát na konci sezóny 100-oktánový benzín. Teraz som trošku vlial aj stabilizátor paliva, že mal by to trošku pri dlhšom stáni viac konzervovať ten benzín. Teraz v podstate motorka fakt, že nebola naštartovaná, dá sa povedať od toho novembra, čiže natočíme vám úplný reel štartu, hej, po takým, čiže si to napočítajte od toho novembra. Určite od 15. novembra nebola naštartovaná. A čo je dneska? 13 dneska marec? je, nie, 14 marec. 26, čiže budete vidieť real štart, či sa to podarí na prvýkrát, či na druhýkrát. Čo ma pri preberaní motorky, jak som ju kupoval ináč jak predvádzačku, lebo bola v zľave, mala iba 800 km najazdených ako predvádzací model, čiže týmto ma to zaujalo, že bola na ňu výhodnejšia cena. Tak ma upozorňoval aj pri preberaní technik, mechanik, že kvôli Euro 5, není to Euro 5 plus, iba Euro 5, že dávajú chudobnejšie zmesy, v podstate tá riadiacia jednotka dáva chudobnejšiu zmes, čiže môže pri studenom štarte viackrát skapínať. Mne sa to nejak nedeje, neviem, nedeje sa, ale nehovorím, že občas sa mi to nestalo, ale fakt, že zriedka. Nedá sa to povedať, že by nejaká detská choroba toho bola. A čo ešte také... Mal som problém s Oxfordom, týmito vyhrevanými rukoveťmi. Práva mi viackrát odchádzala, čiže bola menená dvakrát, teraz je tretia, tá už drží, našťastie toto hreje. V podstate motorka pekne sa chladí, neprehrieva sa. Neviem, či som niekedy videl nahriatú motorku o jednu paličku viacej, ako je tých 90 stupňov. Tlmiče držia, akurát ten predok som už dával meniť, tie gufera, lebo tiekla. Pozerám stade na diaľku, že to vyzerá na dvojbritové SKF-ko. Ale ešte poviem, vlastne držíme myšlienku s tým aditívom, používame, lebo môže dojsť na otázky, že jak to, že je spojka uložená na mokro a leješ tam aditívum, tak ja Rollin používam molybden sulfidový liquid moly, ktorý je vhodný na mokré uloženie spojek. Hej, určite by som len takto, že s tým akože nešafáril, že hocičo naliať, ale už som išiel akože originál aditívum pre motorky a samozrejme, hej, jak hovorí Jakub, je tu uložená táto úbytok, akože v oleji spojka, úbytok oleja ja počas sezóny minimálne akože iba registrujem a trošku tam sa doleje. Takisto na dlhšie výlety, kde robí sa, ja neviem, 2000 plus kilometrov za ten týždeň alebo za dlhšie časové obdobie, tak beriem so sebou aspoň nejaké 3 deci oleja. Zase neberiem celú fľašu. Takzvaný čurk. Áno, hej, čiže len takto sa to tam trošku vleje a čo sa týka takto brzd, doštičky ešte neboli menené za 28 000. Do prvovýroby sa dáva zlá alebo menej kvalitná reťazová sada na sekundárny prevod, čiže niektorým to už odchádza po na jazde 7000 km, alebo keď mali tých 7000 na motorke. Mne vydržala, lebo už som ju v podstate menil z toho hľadiska, že veľmi rýchlo sa uvoľňovala a stále ju trebalo dopínať. Čiže pri tých minulý rok, pri tých 22 000, lebo ja sa tak akože relatívne lepšie starám o tú reťaz, no a vymenil som ju za ditko a rovnako aj primárny rozvod a sekundárny, čiže rozetu. Robil som si to sám, mal som nitovaciu verziu, možno do budúcna, keby som už menil opäť reťaz, tak asi by som si dal už len s tou zavláčkou, zapadkou. Takže, milí diváci, ďakujeme pekne za pozornosť, že ste to s nami vydržali až tu a tešíme sa od ďalšieho videa. Snáď spoločne z nejakej cesty. Áno, ja ďakujem za možnosť rozhovoru. Veľká vďaka. Ahojte. Marianka, ahoj. Takže prvý štart od jesene.